Vážení priatelia a fanúšikovia diskusného klubu, dnes sa budeme rozprávať s ministrom hospodárstva, pánom Sulíkom. Vítajte u nás. Dobrý deň prajem, ďakujem pekne za pozvanie. Teda vítajte u nás opäť. Pán minister, ja už neviem, že koho zoberú ďalšieho. Naozaj tá vlna zatýkania je značná, sleduje to celé Slovensko. Máte pocit, že je to aj zásluha tejto vašej novej vlády, alebo ani nie? Ja by si myslím, že to bude asi zásluha tej predošlej, hej? Môže to byť zásluha tých vyšetrovateľov? Som sa pobavil, no hej, ale tak mali doteraz viazené ruky. Však my sme aj pred voľbami vždy hovorili, že nebudeme tu behať s krvavými očami, ale vyšetrovateľom dáme úplne voľné ruky a majú voľné ruky. Nech sa páči, tu je výsledok. Prebieha veľmi silná očista. No a nie ste schopní priznať aspoň to, že časť teda z toho sa začala rozpracovávať už napríklad za pána Pellegriniho? No, niečo sa začalo, ale to, aby pán Kováčik s pánom Böderom triasli mrežami, to bolo nemysliteľné za vlády Petra Pellegriniho. A nenahrávajú takéto názory ako keby tej opozícii, ktorá hovorí, že je to politická objednávka, keď si za to pripisujete zásluhy? Igor Matovič vždycky dá nejaký status, keď niekoho zoberú a tak ďalej. Vy nejak smutíte za tou dobou, ktorá tu bola ešte minulý rok. No, snažím sa byť kritický. Aha. No tak veď buďte kritický, ja si myslím, dobre to je. Samozrejme, všetko sa dá vylepšiť, na všetkom sa nájdu nejaké negatívne črty, ale v celku je to dobré, ako to ide. Ako ide voľba generálneho prokurátora? Ako vyzerajú tie? My budeme, ten diel bude zverejnený až potom, po tej voľbe, takže... Takže nevieme v tomto momente, či generálneho prokurátora sme štvrtok o 17. zvolili alebo nezvolili. Nerobí to dobrý obraz vo verejnosti, preto by sme ho mali zvoliť čím skôr. Váš osobný favorit? No, ja mám osobného favorita, ale neprezradím ho. Preto ani v nedeľu, hej? Hej, to poviem. Keď už bude, v nedeľu. Keď bude zvolený. Keď bude zvolený prokurátor, tak poviem, kto bol môj osobný favorit, ale dovtedy nie. Prečo napríklad strana Sloboda a Solidarita nepodporila pána Šantu, ako to bolo medializované? Aký je tam s ním problém? Nebudem sa vyjadrovať k takýmto jednotlivým menám. My sme si na klube spolu s mojimi 13 poslaneckými kolegami sme si pekne spísali. Najprv sme dlho debatili o jednotlivých kandidátoch, potom sme si napísali ľudí, ktorých podporiť nechceme a iných, ktorých podporiť chceme a nejaké poradie a s tým sme išli vyjednávať a tie vyjednávania prebiehajú ešte. My sme pripravení rokovať a hľadať spoločného kandidáta. Robíme na tom, samozrejme, závisí to aj od ostatných strán. Viacerí politici hovoria, že všetkých tých 7 kandidátov je oveľa lepších ako to, čo tu bolo predtým. Je teda okolo toho treba robiť takéto manévre? No, áno, to sedí. Tých všetkých 7 kandidátov je lepších ako to, čo tu bolo predtým, ale tí kandidáti nie sú rovnakých kvalít a je to rozhodnutie, ktoré nebudeme vedieť 7 rokov zmeniť. Preto je to veľmi náročné, zodpovedné rozhodnutie, aj ťažké a tým pádom netreba sa tam uponáhľať, radšej 3 dni dlhšie viesť tie vyjednávania, ako urobiť zlú voľbu a potom sa štípať. Aká kvalita je pre vás dôležitá u toho kandidáta? Vysoká. Vysoká, ale v akom ohľade? Je aj toto. Morálna, profesná? No, jasné, že tá morálna je najdôležitejšia. A tam je najlepšie sa pozrieť na doterajší život tých kandidátov, čo kedy robili, kedy aké pofiderné rozhodnutie, kedy aké nepekné spojenia a tak ďalej. Ale akože je z čoho vyberať. Je z čoho vyberať, tým pádom nemám obavu, že tie vyjednávania by stroskotali na SAS. Je pre vás dôležité napríklad to, že či sa ozval proti tomu stavu, ktorý na prokuratúre panoval roky? No tak áno, viete, no dnes odvaha zlacnela, dnes sa tu ozve kde kdo, ale v čase, keď tu naozaj ten Kočner vyčíňal, tak to už bolo silné kafe sa postaviť a povedať, no tak moment, tento človek patrí do basy a ja to idem urobiť. Vy ste v exekutíve prvýkrát. Čo vás najviac prekvapilo, odkedy ste sa stali ministrom? Myslím ohľadom práce. Tak som prvýkrát ministrom, ale nie je to, že by som prvýkrát v živote niečo manažoval. Áno, je tu mierne viac ľudí, je tu nejakých vyše 500
Ale už aj v Národnej rade som mal do 400. Čiže to nie sú moc veľké rozdiely. Už som sa s tými ľuďmi tu ako tak zoznámil. Aj sme spravili takú základnú zmenu tej organizačnej štruktúry. Teraz sa nám celkom dobre takto funguje. Zodpovednosti sú rozdelené. Čiže už v podstate dá sa povedať, že taká tá nábehová fáza po vyše šiestich mesiacoch je za nami. Jedným z vašich výrazných rozhodnutí, alebo toho, čo ste presadili, bolo to podnikateľské kilečko. No ale viacerí kritici vám hovorili, že možno v dobe korony by ste sa mali viac sústrediť na tú podporu podnikateľom. Prečo tá viazne? Tak podporu podnikateľom, čo sa týka zamestnancov, vypláca Ministerstvo práce a sociálnych vecí. My vyplácame nájmy. Chceli sme, aby bol prijatý všeobecný odškodňovací zákon. To cez vládu opakovane neprešlo, čiže bohužiaľ túto otázku treba klásť na iným ministrom. Čo to znamená ten všeobecný? Prakticky to znamená, že keď máme nejaké skupiny podnikateľov, výstavníci, jarmočníci, pracovníci kultúrneho priemyslu, reštaurácie, aby sme nemuseli na nich za každým prijímať nový zákon, ale aby sme v rámci jedného zákonu by sme si vždy len zobrali tú príslušnú schému, ktorú si musíme buď napísať, alebo už to spravil niekto iný v EÚ a potom si ju musíme len osvojiť. No a to je ďaleko jednoduchšie. No a takýto návrh neprešiel. A konkrétne reštaurácie odškodňuje Ministerstvo dopravy, lebo im preplácajú 10% obratu. Vy ste, koľko ste doteraz dali tej pomoci? Nejakých 1,5 miliardy? Ja mám je povedať za nájmy. Neviem to povedať. Ono, niekto to sleduje. Ale je to asi taký peniaz, ale ja to nesledujem. Sledujem nájmy, tam je to vyše 25 miliónov eur a dostalo to asi 20 tisíc prevádzok. No ale práve v porovnaní s inými krajinami je to oveľa menej, alebo sa mýlim? My sme aj oveľa menej poklesli, čo sa týka poklesu HDP. Aj deficit je teraz menší. No nejak sa to vyvíja. Ja vidím najväčšiu škodu v tom, že stále ešte držíme zavreté reštaurácie a prakticky ich likvidujeme, lebo tá pomoc, ktorá aj nie je jednoduché ju vždy dostať, ale hlavne tá pomoc, ktorá je nadizajnovaná, tá nestačí. A reštaurácie nechcú dostávať nejaké almužny, oni chcú fungovať. Čiže toto ma mrzí, že to tak je. V tom najmenej zamorenom okrese nesmie byť otvorená žiadna reštaurácia, ale v najviac zamorenom okrese smie byť otvorený kostol. No toto jednoducho nedáva zmysel, toto je na hlavu postavené. Čiže vy ste, vlastne to bolo aj súčasťou toho vášho plánu, že by sa tá pandémia mala riadiť teda viac lokálne. Regionálne, áno. To znamená, my podľa tých úradov verejného zdravotníctva. Podľa tých, áno, tých je 36, čiže my si pozrieme v ktorom obvode, ktorý má nejaký konkrétny úrad regionálneho zdravotníctva, verejného zdravotníctva na starosti. Pozrieme sa, aké sú tam indikátory, to znamená, koľko je pozitívnych na 100 tisíc obyvateľov za posledných 14 dní. Koľko je pozitívne na 100 tisíc obyvateľov, ale iba spomedzi dôchodcov, ako rýchlo to rastie. To bol ten nárast, hej. A ešte nejaký jeden štvrtý údaj, o ktorom ešte diskutujeme. Zistíme, ktoré regióny sú zelené, oranžové, červené a ktoré sú čierne a vždy podľa toho uplatníme príslušnú sadu pravidiel. O tomto ešte diskutujeme, dúfam, že sa nám to podarí prijať. No, vyzeralo to, že keď ste to zverejnili minimálne zo strany premiéra, to nebolo nejaké vrelé prijatie. Tak rozhoduje o tom ústredný krízový štáb a tam treba popracovať po prvé a po druhé vec. Sám premiér ma tým poveril. Tak sa ma nepoveril zo strany týmto. Čiže samozrejme som to teda vypracoval. No a teraz... Čiže veríte, že ešte to bude na osoch, že sa to nedá, jasné, do šuflíka? No nie, nemôžeme to dať do šuflíka, lebo však tá pandémia neodíde k 1. januáru. To nás to ešte bude dlho kváriť. A preto potrebujeme takéto regionálne riešenie prijať, ktoré zohľadňujú regióny. No dobré, ale tí, ktorí rozhodujú o pandémii, predpokladám, že to nie je iba premiér, je tam nejaká pandemická komisia, tým sa to ako pozdávalo? No, tam sa dohodli, že to dodiskutujeme. Tie reakcie boli aj pozitívne, niektoré boli aj negatívne, ale tak už nakoniec treba prijať rozhodnutie. Čiže chceme sa tomu najbližší tento a budúci týždeň povenovať. Mongolsko by ho nekúpilo, ten plán? A Mongolsko je na tom ďaleko lepšie ako my. Oni majú svoj vlastný plán a ten náš určite nepotrebujeme. Teda nepotrebujú. 0 mŕtvych, 450 nakazených. Celkovo môžeme zavidieť. I keď teda je pravda, že Mongolsko nemá moc doochorieť.
Lebo tam je, neviem, 2 alebo 3 milióny. 100 km jeden od druhého, nie? Tak. Aký je vzťah momentálne váš s Igorom Matovičom? Ste ešte stále priatelia? Vzťah je pracovný. Samozrejme, také tie osobné, súkromné vzťahy ochladli po tých výpadoch, ktoré tu boli 2 týždne v kuse. Už to teraz oslablo, ale ako to si netreba pripúšťať. Jednoducho v politike to tak chodí. Čo by sa muselo stať, aby ste odišli z vlády? My z vlády neodídeme. Nebudem to robiť. A tým pádom sa budeme musieť stať niečo iné. Hovorí sa o tom, alebo diskutuje sa aj v médiách, aj vo verejnom priestore, kto je čomu na vine. Vy si pripúšťate nejaký diel viny v tejto komunikácii, alebo je to všetko tá druhá strana? A tak pozrite, iba ten, kto nič nerobí žiadne chyby. Že áno, ale toto teraz to nemá skončiť nejakými citovými výlevmi, čiže to si nechám páči pre seba. No, ďakujem vám za túto ponuku. To by možno našich divákov zaujímalo. Áno. Dobre, ale necítite sa v tejto koalícii ako fackovací panák? A nie. Prečo? Nie, v pohode. To akože, keď premiér má zapotreby sa to vyjadrovať, nech to robí, je to jeho vizitka. Pre mňa je dôležitá robota, ktorú robíme a tam si myslím, že celkom dobre napredujeme. V koalícii ste ale 4 strany. Je tam Saska, sú tam Za ľudia. Práve sa hovorí, že vy ste také dve strany, ktoré možno užšie spolupracujú a naopak Boris Kollár s Igorom Matovičom. Je to pravda? Nie, nenazýval by som to spolupracou, ale možno, že názorovo máme k sebe bližšie. Ale zatiaľ to nevyústilo do nejakej užšej spolupráce. OK, čiže komunikujete so všetkými tak rovnako? Áno. Naposledy dnes na vláde. Teda máme stredu podvečer. Ešte sa vráťme k tej pomoci podnikateľom. Veľa nich teda prepadlo tými rôznymi sitami. Plánujete to riešiť aj spätne? Alebo dá sa vôbec retrográdne im nejako pomôcť ešte? No, som vám povedal, kto prepadol pri nájmoch, tak tomu sa snažíme pomôcť, ale pri tej inej forme pomoci sú to na to iné ministerstva. To my zase nebudeme sa nejaká Fredo kapusty. To odškodnenie celkovo si zobral na starost premiér, potom čo zavrel reštaurácie. A viem, že ešte ministerstvo dopravy rieši tú náhradu straty obratu a ministerstvo sociálnych vecí rieši tzv. Kurzarbeit, respektíve inú nejakú formu náhrady škody, ktorá vznikla. No a ministerstvo hospodárstva do týchto procesov nevstupuje. My riešime nájmy. No a plus riešime ešte prevádzkovateľov nepravidelnej autobusovej dopravy. Prečo napríklad o tú podporu na tom nájomnom si musí žiadať ten prenajímateľ a nie nájomca? Prečo no, to takto takto je to stanovené v schéme, ktorú nám Európska únia schválila. Čiže vy to ste, je potiaľ. Čiže vy ste to tam takto poslali, oni vám to schválili? Nie, my sme najprv konzultovali, ako to tam máme poslať a nám povedali, spravte to takto, lebo takto to budete mať schválené. Vy ste minister hospodárstva, ako veľmi, teda už ste hovorili, že až tak veľmi sme neklesli, čo sa týka toho HDP. Ako veľmi nás poškodí koronakríza? Ja viem, že to je taká všeobecná otázka. No, miliardy eur. Miliardy eur rozratať na tých, ktorí sú zamestnanci v súkromných firmách, lebo štátnych to málo poškodí. No, nebude tie škody malé. Ekonomika má poklesnúť, aj deficit bude 7%, aj ekonomika 7-8% poklesne. To je samozrejme, že veľmi veľa. Ale nie je to stratené. Myslím si, že vieme zabojovať. Spomína sa častokrát, že Slovensko, to už úplne skočím, že sme taká tá montovňa. Aký je plán, aby sme neboli? No my už dávno montovňa. Teda nie, že dávno montovňa nie sme, ale už dávno začala prebiehať silná, intenzívna zmena a meníme sa z montovne na naozaj sofistikovanú výrobňu. Slovensko má veľmi silnú priemyselnú bázu. 85%, 86% nášho HDP vyvezieme vo forme tovarov, ďalších 7% vo forme služieb. Na Slovensku sa vyrába prakticky všetko. Všetko. Od klobúkov až po autá, tu naozaj vyrobíte všetko. A týmto sa stávame veľmi atraktívnymi pre svetových výrobcov, pre zahraničných investorov. Mnoho z nich tu tak tisícky firiem zahraničí na Slovensku niečo produkujú. A tamto rastie tiež, postupuje tá robotizácia, automatizácia. To znamená, že vzniká potreba rôznych mechatronikov,
systémových inžinierov a tak ďalej, ktorí niekto to musí spravovať, tie roboty. Hej. Čiže nie sme už montovňa? Nie, nie. Rozhodne, ako určite budú aj také firmy, ale celkovo si myslím, že Slovensko na dobrej ceste. Skúste nám ešte v krátkosti predstaviť vaše plány s vodíkom. No, založili sme to Centrum pre výskum a vývoj vodíkových technológií, teda Centrum pre výskum vodíkových technológií na Expo, to je 1. október 2021, chceme ísť so slovenským autobusom na vodíkový pohon. Na tomto pracujeme, snažíme sa to, aby to financovanie týchto výskumných činností fungovalo, budú to rôzne produkty, no a na jar chceme hlavne schváliť národnú vodíkovú stratégiu. Čiže toto sú také naše plány a dúfam, že ešte počas tohto volebného obdobia budeme mať aspoň nejaké 2-3 čerpacie stanice na Slovensku. Čo si vy? Možno 4, to bolo skvelé. Čo si vy od toho vodíku sľubujete? Prečo práve Slovensko by sa malo zaoberať vodíkom? Od vodíku si sľubujem vodu. To znamená, že keď vodík spálite, dostanete energiu a ten odpadový produkt je čistá voda. To je strašne dôležité na to, aby sme napríklad v ďalekej budúcnosti plnili tie CO2 ciele, to znižovanie emisií. Ja si myslím, to je nezmyselne nastavené. Je to strašne prísne, tak ako je to teraz nastavené, ale s vodíkom to splniť viete. Či toto je vaše riešenie klimatickej krízy? Áno. Nie tieto iniciatívy, ktoré myslím, že aj nepodporili vaši poslanci. Problém je, že aj teraz, čo bolo aktuálne, no tak tam je len záväzok znižovať a znižovať. To je taká súťaž, kto povie väčšie číslo. Najprv bolo 30% zníženie CO2, potom 40%, potom 55%, teraz už je 65%, o chvíľku aj to bude málo. No a nie je to, že je to reálna potreba, že naozaj, že máme pár rokov na to, aby sme ten vývoj zvrátili? A čo sa stane potom? Keď nezvratíme ten vývoj, čo, slnko prestane vychádzať, tak alebo zem sa prestane točiť? Tak začnú sa topiť ľadovce a... Kde sa topia? Ľadovce sa topia, no tak sa roztopia, zamrznú na budúce. Jednoducho, toto je ošiaľ, čo tu robíme, preto lebo je to strašne nákladné. Ako nie je najmenší problém prijať zákon, znižiť o 55 alebo 65% CO2 oproti roku 1990. Problém je, že za akú cenu? To tu môžeme ako komplet dostaviť oceliarstvo, benzín bude stať 4 eurá, lietať budeme raz dvakrát do roka. Jednoducho tá cena je strašne vysoká tohto. Problém druhý je, že keď bola pôvodná Parížska dohoda, kde sme sa zaviazali zníženie o 30%, tak súčasťou tejto dohody bola aj Čína, aj India. No a oni, teraz my sa tu predháňame stále väčšími číslami, ale Čína to nerobí. To znamená, že oni nemusia dodržiavať, nemusia investovať do ekológie, a tým pádom napríklad vyrábajú oceľ lacnejšiu ako v Európe. No a taká typická reakcia na toto je, že dobre, tak dáme clo na čínsku oceľ. No fajn, to môžeme spraviť pri dovoze, ale keby sme chceli našu oceľ napríklad vyvážať, tak tá je skratka aj tak drahá. A teraz čo spraviť? Budeme ju dotovať? Budeme dotovať vývoz? To je jednoducho zamotané, je to veľmi náročná téma. A preto je veľmi nebezpečné len tak bezhlavo povedať, čím väčšie percento, tým lepšie. Takisto uhlíková neutralita. Ja si myslím, že do roku 2050 dosiahnuť bude, to bude, že extrémne drahé. A teraz došli v tejto aktuálnej petícii, zachraňme... Petícia za klímu, klíma ťa potrebuje. Klíma ťa potrebuje, že už to nemá byť do roku 2050, ale do roku 2040. Uhlíková neutralita. To je znamená, že my musíme znižiť o 100%. Ja pochybujem, či tí ľudia vôbec vedia, že koľko tón uhlíku by sme museli, teda koľko tón CO2 by sme museli prestať produkovať. Je to 22 až 23 miliónov tón. To sú šialené množstva. Jednoducho, je to nereálne. To tak nejde, no áno. Takisto obnoviteľné zdroje. Čo sú u nás obnoviteľné zdroje? Tak solárnych, oných tu máme panelov, že extra brutálne predražených máme nejaký počet, to tiež nie je veľa. Veterné vrtule nemáme prakticky žiadne. Vodu máme tak polofunkčnú váskú kaskádu a polofunkčnú na 50% alebo plus minus 50% vyťažené Gabčíkovo. My odkiaľ chceme zobrať? Akože to je, že čistý snílko, kto si myslí, že my odstavíme naše atomky. Ešte pred rozhovorom ste povedali, že už nemáte čas na seba. Mali ste viac energie a času ako opozičný politik? Tak ja mám energie dosť, len míňam ju na robotu tu a tým pádom, no vidíte, nestiam sa venovať môjmu pupku. Tak to je také trošku tá negatívna stránka veci. Už nič iné negatívne nie na vláde? Tak je tam, nájdu sa veľa negatívnych, ale celý život sa skladá a pozostáva z pozitívnych a negatívnych vecí. No tak vždy niečo nájdem.
A čo je na tom najviac pozitívne, odkedy ste sa stali ministrom? No, že mám tu môj tím, pomene. Tak priamo na ministerstve mám, môj tím je 6 ľudí, ale potom aj v tých jednotlivých firmách, tam sú všade nominanti dosadení a spoločne sa naozaj dá ovládať tento orchester. A my naozaj akože máme aj dobré výsledky, napríklad cena plynu teraz pôjde dole o 25%, elektriny 10%, Luboš Lopatka znižuje cenu tepla pre Bratislavčanov o 10%. For Slovakia. For Slovakia, for us. For us. Behalf. On behalf. Pán Sulík, každý v diskusnom klube má na záver priestor našim divákom povedať čokoľvek, čo zna závodné. Tu je vaša kamera. Tam. No tak, milí diváci, ďakujem, že ste si túto reláciu pozreli a prajem vám teda veľa šťastia. A keď bude čokoľvek, akýkoľvek problém súvisiaci s ministerstvom hospodárstva, dajte mi vedieť, nech to môžeme napraviť. Ďakujem za rozhovor. Pekné Vianoce. Ďakujem za pozvanie, tiež veľmi pekné Vianoce, bohatého Ježiška, po stromčekom veľa rúšok. Nenakazte sa. Držte sa. Dovidenia.